Wtedy idziemy boksować. Ja tu niejaki boksowacy pytał. Cześć, kolko damy? A musimy się rozstrzycić. Idzie to? Ludo ci to hołało obije. Nie chodź pod to. Bo to by ci dało taki headshot. A tu? A nie idzie to. A już idzie, nie, już idzie. Nie idzie. Po polski najpierw. Najpierw chodzi pieniądze, hej? Skamas. A to maja. Co ma euro, chłopak? Czemu to dali euro? A pewnie to nie idzie. To skurz tam chodzi jeszcze raz. Jasne. A ja nie mam euro, chłopie. No już to masz, Anio. Aha, Niko to wybawił. A to pewnie też rozgrał euro? No, musi to na presne 50 razy. Ciekawe, ale tam masz. Ja akceptuję. No płaci, Anio. Kolko tych płyty się dam? 500. 500? Kolko tych płyty? Kolko? Zabraj, 999. 300. 300? To jest 12. 315. Ja typułem 520. Musimy się rozpiczyć, abyśmy się nie zranili. Idziemy sam? No musimy jako tak równo. Skoro se rozjeba. Kolko tułka, nie widzisz? Smyje się ci to. 400, 600. Kolko tułka? 700. 778. 788. 708. To są ziewraj, ziewraj są Superman, mi to pisze. A po 788, czet wie, no, ale to... si sa spotil pri tom, čet, čet, myslíte si, že 788 9 to je dosť? Ja myslím, že dosť to je. Tu vidíte ten progres. Toto keby si dostal takúto bombu, to sa neviem, či by si rozchodil. Však? Ja? Rozchodil by takú bombu asi. Nie, nie, samozrejme, že nie. Veď si veď Niko ide. Ja som, nie, že to ukazuje, že Superman. Čet, pochváľte ma aspoň, že mám úder. Máš. Čet, musíte uznať, že dobrá. Ja som mal 920. To bude tak 200, 300 typujem. 300 typujem. 300, no. To je skem, to je 382. Mám dať ešte ja raz. Že to je skem. Čet, je tu niekto? Kto si myslí, že dám 900? Dal som predtým o 100. Teraz tu zadrbem takú mordu rovnú. Takú poradnú. Tak dám možno aj to. Pozrej, ale má techniku. Chudne katy. Ale skoro si naladal z hlavu do toho stroja. Daj hlavičku, šaj, ja ti to zaplatím, keď to je málo. Koľko ukazuje? Málo. Že bú... 800. Nie, je to 600. 607. 607. Toto bolo zle trafené, to musíš trafiť rovno. Ale tých 800, tých 800, čo som dal, bolo hodne dobré. To ani bulica by nedal. To by nedal, no? Bulica by dal, bulica by dal, bulica by dal 1500. A toto je hadík. Čo je za hadík? Štrkač brazilský, mladý pán. Môžem si ho natočiť? Aby ste mi ho nezobudili. On to je živé? Ale nie, prevolá. Ja som myslel zo štartu. A to nemôže byť živé vo vode celý deň. No veď hovorím, že som to myslel zo štartu. A to je ako alkohol? Ahoj, čau. To je alkohol? Alkohol. To je terapeutické prípravky s hadím jedom? Áno, prosím, pekne. A to má vyliečiť od demencie alebo nejakých takýchto vecí? Nie, pane, tam nepomôže nič, len dobre zabrúsená hrzavá gula. Ešte iný borec, pane. No máte zmysel pre humor. Ja niekedy humor a niekedy aj strieľam. No závisí od toho, akých ľudí človek stretne, ale ja nikdy nemám problémy, ja problémy robím. Ale tak, sranda musí byť. Veď hej, o tom to je. Takže toto je normálne, že ako s hadím jedom. My máme hadiu farmu, vyše 100 hadov. V Jablonici na Záhori. Tu na to varíte, varíte tie prípravky v týchto súdoch, je? Tam sa to mieša, my nevaríme. No, dobre. A už nevaríte. 23 rokov vyrábame. 23, tak sa držte. Výsob funguje, dá sa aj objednať, nech sa vám páči, prosím. Pekný, a to má vážne terapeutické účinky, hej? Naše prípravky nemajú len hygienu, majú šupu, certifikáty, čiarové kódy, expirácie. Durisus už v roku 2000 získal zlatú medailu na Interbeauty. My už sme pomaly 30 rokov na trhu. Tak to máte dobré. Však my sme dobrí. Ja tak sa nech sa vám darí. Podobne aj vám, pane. Dávam ruku, nech sa vám darí. Veľa vďaka, podobne. Ďakujem, ahojte. Všetko dobré, veľa zdravíčka. Aj vám, ahoj. Môžem pohľadkať? No, jasné. Môžem ukázať, tak to je. A ona sa na brúšku iba, hej? Áno, áno. Už mám skúsenosť. Volá sa Joko, má 5 rokov. A môžem aj prispieť? Ako chcete, to je na vás. A mám ešte možno, ak prispiem ešte. Joko sa volá? Uh-huh. To je chlap? Je to samica.
A prečo sa tak voláš Yoko? Ako Yokohama. No. Yoko, tá, Yoko Ono, tá, tá frajerka toho Johna. Tak prispejem ti. Ďakujem pekne. Nemáš za čo. Ja rád podporujem zvieratka. Môžeme sa. Ale ja už mám jednu, ale ešte môžeme. A vieš čo, nechaj tak. Ja už mám jednu fotku. Môžem sa ja? Môžeš. Ja. Pozeráš Twitch? Ja, no pozerám. To ho poznáš, hej? Aby som ťa nepichol s týmto. Ja sa poď odfotiť aj so sovičkou. Môžem vás aj jak. Ako sa voláš čete? Volám sa tam Korka detektív. Ako? Korka detektív sa volám. A to si nepísal o mňa ešte asi. Sane, tu sa kúkaj. Sane. Toto je moja fanušička. Sane. So sovo. Dobre, tak sa držkaj. Jo. Ahoj. Čauko. Ahoj. To máš tak s kamarádskou pusy. Ďakujem. Za to, že si taká, že dokážeš toto robiť celý deň stať. Ja by odišli kolena, chápeš? Nemôže, ja som operovaný už. Tak sa držkaj. Idem na pusu. Ahoj, som jej dal pusu, čet. Na líčko som jej dal pusu. Ona ma pozná, čet, ona. Tá baba. To je ti, čedo? Nestojí mi, čet. 5 euro pusa? Nemala šo sa si brendeť. Chceš mincu? Ďalšia sovička. Táto je nejaká mladšia, tá sovička. Táto má 6 rokov. Iba 6? Pobuď, ja viem, že pobuď. Ja už mám asi 3 fotky so sovičkami. A pozeráš Twitch? Uh-huh. A poznáš ma, nie? Neviem, mama, málo kedy. Ja som Grinder. Málo kedy pozerám. A Resta poznáš? Uh-huh. Tak aj mňa musíš potom. Ja som s ním hrával CS-ko. Veď si napíš Grinder Reborn. A poď, môžeš pozrieť. Teraz nás kúka okolo 600 ľudí. Nevadí ti, že ťa natáčam? Nie. Pohode. Si zvyknutá však. Uh-huh. Ako sa volá táto? Plamienka, volá sa Xoana. Xoana. Uh-huh. To je aké epické meno. Aztecké. Táto je jedna z najkrajších sov, čo som videl dneska. Ona má tento druhý aj jeden z najkrajších, takže. Ona má úplne opé tvár. A to koľko tu denne hodín stojíte? Ako kedy? Podľa toho, koľko chceš. To máš dobrovoľné. Ako za rybu to mám, no? Ako za ľubu, no ale tak to, máš dobrovoľné príspevky. No, to je pre ňu. To ako na udržiavanie. Áno, vlastne to sa zbiera na potravu pre dravce. To oni veľa spapajú to však. No tak dáva sa 3 kusy alebo 2, ako kedy. Za deň dve myšky zje? No, dve kuriatka sa dávajú. Kuriatka? Aj kuriatka, aj myške. Takže podľa váhy sa dávajú potom. Hej. Dobre, no. To je v pohode. Tak sa drž. Ďakujem. Tak potom ma príď pozrieť niekedy, ak chceš. Pozriem. Jak si zapamätáš Grinder Reborn? Uh-huh. No určite si na YouTube nájdeš videá, tak. Ja som aj s Restom hrával a tak. Ale teraz nehrám si moc, lebo hrám s takým typkom, čo je pohadaný so mňou, vieš. Uh-huh. Dobre, tak sa drž. Ďakujem pekne.